Je mi to opravdu líto, protože to fakt vypadalo těsný a vlastně bylo řečeno, že to mohla být tak jak vlastně i remíza a domluvili jste se, že by mohlo být když tak v budoucnu nějaký pokračování. Co ty na to? No podle mě to musí mít pokračování v budoucnosti alebo vyvrcholenie, lebo to ani nebola remíza. Ja som proste vyhral na konci prvého kola, som ho nahulil. Jediná štatistika, čo bola pre ňoho, bola, že mal viac úderov, ktorý ma nejak neohrozil ani nič. On na konci prvého kola hulil. Druhé kolo som ja bol na ústupe, ale aj z toho som veľa triafal, ale dajme tomu, že druhé kolo jeho, ale tretie kolo som ho hodil na zem a nevedel ani stať. Takže aj ma poškrabal nejak možno nechtom alebo niečo, ale on bol celý dobitý, na konci prvého kola hulil, takže podľa mňa není o čom. Divácka reakcia není o čom. Bratislavčan v Prahe, aby mal takéto ovácie. Diváci to videli sami. Zeptám sa, jak probíhala vlastne tvoja príprava, jak byla dlouhá? To čo ja viem, čo mohla mať taká hrubá príprava, nech mala mesiac, mesiac a pol, ale ja som v tréningu stále, takže ako keby ne. Príprava bola iba tak, že sme precvičili nejaké špecifické situácie, není nič nejak extra, alebo trénujeme keby celý čas, takže tak by som povedal. A jaký sú tvoje ďalšie kroky? Odveta s Mírom Brožom. Skvělý, jak jinak. Zeptám se, snažil ses i z toho důvodu, protože jsi věděl, že je v publiku Dana White. Ne, to som ani nevedel, že tu je. Ak... A to byl joke, ja som chtěla vidieť. Jaj. A nech bol, nech bol. Mal by nervy aj on, že čo sa to tu deje. No, co pro pohře, nejaké aspoň speciální jídlo? Ani neviem, kde niečo zjem, ale ešte neviem čo, teraz mám ešte taký. Nech som vôbec hladný, iba smedný, veľa sa napijem, osprchujem sa a uvidím, čo príde pod zub. Ale díky moc a ať sa ti daří do budoucna. Budem sa tešiť na odvetu. Ďakujem ti pekne, ďakujem pekne, pozdravujem. Díky, nech sa ti daří.